Dobrý deň, priatelia. Výnimočne cez deň. Neskôr sa stmieva. O chvíľu tu budeme mať letný slnovrat, bude najdlhší deň, najkratšia noc. Takže za normálnych okolností, teda v zime, by už bola tma, natočal by som v noci. No, ale to len na margo toho, lebo väčšina z vás je zvyknutá, že tieto videá sú nočné videá. V prvom rade samozrejme chcem poďakovať voličom, ktorí volili zdravý rozum. Veľká vďaka. Výsledok, ktorý sme dosiahli, zhruba 1%, nie je úspechom, to samozrejme, že nie. Úspechom by bolo 5 a viac percent, ale odráža to fakt, že tá strana vznikla 2,5 mesiaca pred voľbami a suma sumárum sme mali na kampaň nejakých 18 000 eur, 20 maximálne. Ak to porovnáte s inými stranami, tak to sú priepastné rozdiely. Normálne politické strany majú na kampane 100, 200, 300, 400 tisíc eur. Takže milión. Takže tých 18 000, čo sme mali my, to je smiešná suma. Ďalej, ja som to už hovoril predtým, takže teraz to nie je výhovorka, ja som to pred voľbami opakoval stále. Jednoducho my sme sa nedostali nikam. Neboli sme v mainstreame, len teda povinnej diskusii v RTVS a na jednej diskusii v JOJ, kde, ako ste si všimli, mi kradli čas. To bolo až teda infantilné. No, Teatri nás vôbec nezavolala, mne z neznámych dôvodov, lebo ešte keď ja som spolupracoval s Teatri, tak vtedy bolo normálne ako samozrejme zvolať všetky politické strany, ktoré kandidujú. Takisto, čo sa týka mainstreamovej tlače, tak tam sme sa dostali len prostredníctvom inzerátu. Takže ďalej máme shadowbany, máme zablokovaný kanál do augusta. Prenosy, ktoré sme robili, nám často napádali. Potom ste nám písali, že ten prenos nefunguje. Mazali nám videá. Ja mám shadowban na YouTubeovom kanále, takisto na Facebookovom kanále. Relevantných ľudí som sa pýtal, ktorí tomu rozumejú, čo sa s tým dá robiť. Povedali, že dokopy nič. Ja som sa pýtal dokonca aj politikov, ako to je možné, sme suverénna krajina. No, pokrčili ramenami, že bohužiaľ je to tak. A už som to pri tej príležitosti x-krát povedal, že oni vypli skrátka aj úradujúceho amerického prezidenta Donalda Trumpa, keď mu vymazali zo sociálnych sietí konto, takže prečo by sme sa mali čudovať teraz, že také niečo sa stalo aj nám. No, ale poďme k tomu hodnoteniu, kde sme spravili chyby, kde sme nespravili. Ono samozrejme to vyžaduje dlhšiu analýzu. Teraz som hovoril len v úvodzovkách výhovorky. Ono takto, nie sú to samozrejme výhovorky, to je realita. A tí, ktorí ste to sledovali, dobre viete, že to je realita. Takto to bolo. Ako ísť s 18 000 eurami do prostredia, kde dopredu, nie že dopredu, my sme to nevedeli dopredu, ale kde viete a zisťujete vlastne, že vlastne to posolstvo, ktoré chcete dať ľuďom, vám znemožnia dať. No tak to je veľmi zlé. To je ozaj veľmi zlé. A prakticky, keď vás neviditeľnia, no tak kto o vás vie, hej. A mrzí ma to o to viac, že
ja si myslím, že na tej našej kandidátke boli ozaj kvalitní ľudia a kvalitní odborníci. A dovolím si tvrdiť, že to, čo sa do parlamentu dostalo čes výnimkám, do európskeho samozrejme, je o 2 až 3 triedy nižšie ako to, čo bolo na našej kandidátke. Viete, neboli to známi ľudia, ale ja som ani známych napríklad politikov neoslovoval. Ja som to hovoril na tých stretnutiach s občanmi, ale poviem to aj teraz. Ono totiž, starý svet skončil v roku 2020 nástupom covidu. A možno si to nie všetci uvedomujete, ale dnes tu máme nový svet, ktorý sa formuje v takom chaose, vysokoentropický, a ten starý svet vlastne skončil tým, že dnes tu máme úplne šialenosti, zbytočne drahé energie. My sme ich nemuseli mať drahé. To je naše slobodné rozhodnutie. Máme tu Green Deal, ktorý je asistovanou samovraždou pre Európu. Ani to nemuselo byť. Aj to bolo len a len naše rozhodnutie. Máme tu Slovensko. Stále nie je napríklad diaľnica, ktorá by spájala západ-východ. No a to som len jeden z príkladov povedal. A keď som si uvedomil, že prichádza nový svet, tak, ktorý bude treba formovať nejak, aby bol znesiteľný, tak som si povedal, že nemôžem do tej strany ťahať politikov, hoci známych, ktorí ten starý svet dovedli tam, kde ho dovedli. Lebo to by som už potom naplňal svojím spôsobom ten Einsteinov výrok, že iba blbec si myslí, že keď urobí, ja neviem, dvakrát niečo isté a nepodarí sa to, že keď to takisto urobí tretíkrát, to, že sa to podarí, no tak to tak nefunguje. A tomu bolo potrebné vyhnúť sa. Takže som oslovil ľudí, ktorých som oslovil. Tá kandidátka bola, a je, teda bola, no však už vlastne nie je. Tá kandidátka bola veľmi, veľmi dobrá. Fakt to boli kvalitní ľudia, niektorí ako top odborníci vo svojej oblasti. Námatkovo s pojemeniem Desider Štefunko. Niekoľko desiatok rokov pôsobil v OSN, pôsobil v medzinárodných štruktúrach, v diplomácii, teda ovládla 6 svetových jazykov. Eva Omerovič Beňová, tá zase robí v Luxembursku pre Európsku komisiu, ale ovláda celý ten európsky deep state. A ona je na našej strane, podotýkam, hej. Erik Schmidt, ktorý zase samozrejme v oblasti umenia vypôsobil a bude pôsobiť. A je to jeden z najlepších gitaristov, ak nie najlepší gitarista na Slovensku. Mohol by som pokračovať. Martin Krajniak, ktorý naozaj je ako štatistický virtuós, vie hľadať súvislosti, vie analyzovať súvislosti v tých veľkých dátových súboroch. Takže sú to ľudia, ktorí sú dobrí. Tak samozrejme Juraj Štúbňák napríklad, ktorý je virtuós ironického slova a tým, že ovláda politiku, vie, čo na politike zlé, čo na politike dobré. Určite napríklad, keby sa on dostal do Európskeho parlamentu, rozhodne by sa tam nestratil. A som presvedčený o tom, že
jeho sarkastické prejavy by sa veľmi rýchlo stali virálnymi. Takže je to škoda. Mňa to veľmi mrzí kvôli tým ľuďom. Teraz si možno budete myslieť, že sa zbytočne hrám na takého príliš skromného, že to hrám. Fakt to nie je o tom, či mi veríte, či nie. No tak kto mi neverí, mi neverí. Prepáčte, ak mi neveríte, je mi to naozaj jedno. Ale mňa to hrozne mrzí kvôli tým ľuďom, lebo bola moja zodpovednosť, že som ich vyzval, aby na tú kandidátku išli. Oni išli a ja som si fakt myslel, že ten výsledok bude lepší. Len to som naozaj nevedel a to teraz na tom trvám. Ja som netušil, absolútne som netušil, že až takáto vlna odporu, akú sme zažili, sa proti nám zdvihne. To som ani v najhoršom sne nepredpokladal. No a tým, že tých peňazí bolo toľko, koľko bolo, no moc sme s tým robiť nevedeli. My sme chodili po celom Slovensku, však tí, ktorí ste nás sledovali, ste to videli, ale na to už bol krátky čas. Takto, keď to malo fungovať, takto, že my sa fakt nikam nedostaneme, na to by sme potrebovali minimálne pol až 3/4 roka, aby sme to Slovensko obehli niekoľkokrát, aby sme sa dostali do povedomia. Ja poviem, oni sú schopní až úplne absurdných vecí, títo liptardi. Však ja som pozeral jeden ich denník, že neviem, ktorý to bol. Oni analyzovali voľby stranu po strane, až do tých najmenších strán po SDKU, ktoré skončilo posledné, ale nás vynehali. A všetky strany, ktoré skončili za nami, komentovali, ale nás vynehali. Chádzate to? Oni nás chcú vyzmizíkovať. Jednoducho, ja ako neviem prečo, či to je kvôli mojej osobe, že sa tak vyjadrujem voči nim, jak sa vyjadrujem, že som povedal, že pornografiu treba dať na úroveň, LGBT agendu treba dať na úroveň pornografie legislatívne, alebo ja neviem čo. Samozrejme, nejdem si domýšľať, že by sa ma tak báli. Ale tá miera zmizikovania tejto strany bola absolútne nevydaná. A opakujem to, ja sa fakt nevyhováram. A naopak, ja vám garantujem, že keby sme ten priestor dostali, tak určite sme úplne inde. To som 100% presvedčený. A nie preto, že by som ja si myslel o sebe, že som taký dobrý. No ale keď si tam ten človek, napríklad tá Eva Omerovič-Beňová, alebo Erik Schmidt, právnik, advokát, ktorý zastupoval právnika Weissa, keby ste tam sadnú, tak ako ja vám na 90% hovorím, že všetkých tých ľudí, ktorí by sedeli oproti ním, by schovali ľavou zadnou do vracka, alebo či to je profesor Rušovský, alebo či to je Desider Štefunko, to je chodiaca encyklopédia zahraničnej politiky. Jeho nemôžete prekvapiť nejakým blúdom, nejakou nepresnou informáciou. A toto boli ľudia, a to teraz poviem natvrdo, títo ľudia nás mali zastupovať v Európskom parlamente. A nie tie niektorí z nich, čo sú mentálne na úrovni šimpanza Bono. A to myslím vážne teraz. Naši voliči, bohužiaľ, poslali do Európskeho parlamentu ľudí, ktorí možno majú odhodlanie a dobrú vôľu, ale nie sú schopní kvalifikovane, alebo až tak kvalifikovane, tam hájiť záujmy Slovenska. Ako by boli títo ľudia, o ktorých hovorím. A vy ich spoznáte, ja vám garantujem, že ich spoznáte a dáte mi za pravdu. To je iný level. To je absolútne iný level. To je ako amatérsky hokej a profesionálna liga, KHL alebo NHL. Ale ja teraz to nehovorím z toho titulu, že by som
že by som bol nejaký roztrpčený, že by som bol nahnevaný na voličov. Nemôžem byť nahnevaný na voličov, že nevolili niečo, o čom nevedeli. To môžem byť nahnevaný na liptardov, na ich médiá a to som. No nebudem ako Korčok, nebudem to vyprávať, toto vám nezabudnem, ale toto som nahnevaný a hlavne som nahnevaný na to, že tu existuje systém, ktorý to umožňuje. Ktorý umožňuje jednoducho, no a použijem to, čo som povedal, zmizikovať vás. A vy sa nemáte kam odvolať. Jednoducho, ako môžete dať odvolanie na YouTube, že vám vymazali príspevok, že vám zablokovali kanál, to isté na Facebook. Ale čo sa idete odvolať, keď vám na Facebooku nám zablokujú kanál, lebo sme porušovali autorské práva? Koho? Keď tam boli len a len naše príspevky a videá. A dokonca ani žiadne hudobné podmazy, ktoré by sme mohli autorské práva porušovať. Však mne video o atentáte na premiéra Fica zablokovali s tým, že som v ňom šíril nepravdivé zdravotnícke informácie. Čo som šíril nepravdivo? Že bol postrelený, alebo čo? Však to boli absurdné dôvody, absurdné výhovorky. No a potom sa môžete aj rozkrajať, naozaj. Ale opakujem, toto není sú výhovorky, toto sú fakty. A že sú to fakty, vy, ktorí ma sledujete, dobre viete, že toto som hovoril ešte pred voľbami, keď som nevedel, ako tie voľby dopadnú. Ja som sa na toto dlhodobo sťažoval, samozrejme, psí štekot do neba nepríde a bol som naozaj v postavení toho psa. Ale samozrejme, robili sme aj chyby. Takto, aby som začal ako možno jak by som to povedal, aby to nevyznelo zle. Možno som nemal až tak puristicky trvať na istých veciach a možno sme si mali nájsť sponzora aj s nejakými podmienkami. Ja som to odmietol, lebo už som to povedal, ja mám momentálne 65 rokov a už som príliš starý na to, aby som na staré kolena sa niekomu takýmto spôsobom poddával. Viete, totiž o čo tu išlo? Išlo o to, že ja aj s mojimi kolegami, ktorí potom sa pridali, ale teraz keďže hovorím za seba, tak budem hovoriť ja, ak dovolíte, ale nie je to sebastrednosť. Ja som išiel do toho s tým, že Slovensku chceme pomôcť. Ja som nešiel do toho kvôli peniazom. Opakujem, mám 65 rokov. Iné by to bolo, keby som mal 40, môžete si myslieť, že do toho idem kvôli peniazom. Ja, bohužiaľ, som mal takú naivnú predstavu, že na našej strane brehu nájdeme nejakého osvieteného podnikateľa, filantropa, ja neviem čo, ktorý takisto povie, že ja chcem, aby tu ostali zachované naše hodnoty, naše kresťanské hodnoty, tento charakter civilizácie a tak ďalej. A že sa stále dokopy a každý prispieje tým, čím prispieť môže. Niekto nemusí vedieť ovládať retoriku napríklad. Nechce ísť do politiky, ale chce participovať na obhajobe týchto kresťanských hodnôt a našej kultúry a našich teda tým pádom hodnôt. No a bude to riešiť, ja neviem, formou finančného daru. Hej. No a my, čo do tej politiky pôjdeme, zase budeme robiť najlepšie to, čo vieme. Nejak som sa spoliehal na to, že takýto model
by mal fungovať, lebo mi to pripadalo ako logické. Ak žijeme na Slovensku, tvrdíme o sebe, že sme Slováci, tvrdíme o sebe, že nám ide o rodinu, že nám ide o kresťanské hodnoty, tak ja som si naozaj myslel, že nebude problém takýchto ľudí nájsť. A tu som spravil kardinálnu chybu. Tu som sa prepočítal. Napriek tomu, že v tomto prostredí pôsobím najdlhšie zo všetkých analytikov a ja neviem, politikov, ktorých poznáte. A ja som to neodhadol. Ja som to fakt neodhadol, lebo to, s čím som sa stretol, ma vrhlo do vcelku nechutnej a odpornej reality, ktorá mala ďaleko od diskusie o kresťanských hodnotách, o Slovensku, ako čo najlepšie kľúčkovať v týchto nenormálnych podmienkach, ktoré nám EU tu nastoluje, vrátane LGBT agendy, vrátane Green Dealu, tak, aby Slovensko z toho čo najlepšie vyšlo. A že to by malo byť nejakým spoločným cieľom. A z čoho sa mi až žalúdok zdvíhal, bolo to, že ja som fakt narazil na vypočítavosť, vychcanosť a jak by som to povedal, jediné, čo koho zaujímalo, bolo to, ako sa mu investícia vráti prípadne. Ale ako mne sa vrátila investícia, tá energia, ktorú som do toho dal. Keď sme začínali, však som všetko financoval ja z mojich peňazí. Lebo sme ani od vás dary nemali nič. Ja som, jak som hovoril už v jednom videu, bohužiaľ, mama umrela pred nedávnom a tak sme predali v Bratislave byt, lebo som otca musel zobrať sem, má 94 rokov. Takže mal som nejaké peniaze z predaja bytu v Ružinove, hej, ako moju časť dedičstva, ale tak to nevydrží väčšine. A už teda z toho nemám nič, lebo som ako tie peniaze dal aj na túto činnosť. Ale to sa nedá do nekonečna, lebo tých peniazí zase toľko nebolo. Ale robil som to s tým, že nájdem takého človeka, ktorý si povie, dobre, mne to Slovensko stojí za to, idem ja tiež pri niečo spraviť preto, aby našu kultúru kresťanskú, naše kresťanské hodnoty, aby sme to obhajili, aby to tu ostalo. No a toto sa nestalo. Toto bolo pre mňa odporné prekvapenie, že na našej strane brehu jednoducho takí ľudia nie sú. A keď sú, ja som ich nestretol, ja som ich postretával dosť. Takto, aby som bol spravodlivý. Našli sa ľudia, hej, ktorí nám pomohli, aj podnikatelia, ale ako som povedal, tak my sa bavíme rádovo o iných peniazoch a ak má byť tak kampaň celoplošná a ak má zarezonovať. No a takí sa nenašli toho formátu, hej. Lebo tí, čo to mysleli úprimne a teda sa našli, ako som povedal, to zase neboli nejakí multimilionári, hej. Ale robili takisto, čo sa dalo. A veľká vďaka im za to, samozrejme, hej. No takže moja chyba už na počiatku bola naivita. Tá naivita, že som precenil možno ľudí na našej strane brehu. Druhá chyba bola, že sme začali neskoro. Ako je aj za milión objektívnych dôvodov, ktoré by som mohol menovať, na ktorých ale takisto ja participujem. Ako jeden z dôvodov bol, že začalo to celé tou nedohodou
so Slovenskou národnou stranou. A tam nastala pauza. Potom sme teda prebrali stranu 7 statočných, len to už bolo nátesno. My sme vlastne ledva na posledný deň stihli podať kandidátku v stanovenom termíne. Takže kým sa to jednoducho zorganizovalo, kým sa to aj tá logistika k tomu celá realizovala a tak ďalej, niečo to trvalo. Takže to bolo na poslednú chybu. A samozrejme aj počas kampane, tým, že celý ten môj tým, ktorý som mal, ktorému tiež musím poďakovať aj touto cestou, tí ľudia to robili vlastne popri zamestnaní, keďže my sme nemali peniaze na to niekoho platiť. Nejaké práce sme samozrejme zaplatili, hej, ale nemali sme peniaze na to, aby sme, ja neviem, my sme ani na sekretárku nemali, hej, ktorá by aspoň tú administratívu robila, ktorá by nám robila výjazdy. Organizovala napríklad tie výjazdy. Takže to robili všetko tí chalani z toho môjho tímu, ktorí to museli robiť popri zamestnaní, robili to na úkor svojho času, robili to zadarmo. Robili to značenia, lebo presne o to išlo, že toto sú ľudia, o ktorých hovorím, to sú ľudia, ktorí to robia, lebo to chcú robiť, robia to značenia a robia to z presvedčenia, že treba niečo urobiť, aby sme to Slovensko nestratili. A preto toto je to, čo ma mrzí najviac, absolútne najviac. Aj keď tie dôvody boli, aké boli, lebo ja nemôžem bojovať proti Facebooku ani proti Google, ktorý vlastní YouTube. Tam si neporadil ani Trump. Takže ja som to videl, viete, ja túto robotu robím 30 rokov. Viac. Hoci teraz na opačnej strane, v opačnom garde, ale to je absolútne jedno. A ja som vedel, že ak sa tam nedostaneme, tak to bude veľmi, veľmi ťažké. No a nedostali sme sa. Ako všetkým alternatívnym médiám samozrejme ďakujem. Či to je Mimišová, či to je Infovina, či to je Slobodný vysielač a ďalšie. Rádio Univerzum. Ale to ešte stále to nie sme v tej rovine, že to vykompenzuje tak chýbajúci priestor v tom mainstreame. Je veľa ľudí, ktorí starú alternatívu nepočúvajú, lebo ešte o nej nevedia. A keď vedia, tak ja neviem, nevedia obsluhovať počítač alebo mobil, aby si to tam pustili. Nechodia na YouTube. Takže ten mainstream ešte stále je potrebný. A toto možno o 5 rokov to už bude iné, ja neviem. No určite. Tak toto sme nedokázali. Za 2,5 mesiaca sa toto nedá vykompenzovať. Takže toľko by som tomu povedal, tým, že je mi to hlúto, pretože keď som hovoril o tých ľuďoch, boli to ľudia, ktorí mohli byť veľmi nápomocní Slovensku. Veľmi. Lebo sú to ľudia kvalifikovaní. To sú hotoví ľudia. Toto, čo tam išlo teraz zo Slovenska, kým sa tí ľudia tam zorientujú, a niektorí sú aj zorientovaní, nikdy nebudú mať tú skúsenosť ako ľudia, o ktorých som hovoril. Nikdy. Lebo to nemajú zažité, skrátka. Nikto z nich nepozná európsky deep state, tak ako ho pozná Omerovič Beňová. Nikto. Lebo k nemu ani nepričuchli. Nikto z nich nepozná nuancy diplomacie, nuancy medzinárodných vzťahov. Ako to tam chodí. Čo treba, čo sa nesmie.
čo treba, keď chceme pomôcť Slovensku. Ako Desider Štefunko. Ak sa bavíme teda o Európskom parlamente, hej. Takže viete, Erik Schmidt je vynikajúci právnik. Vynikajúci právnik. Ja netvrdím, že právnici, ktorí sa tam dostali, akože sú zlí právnici. Ja to ako neviem až tak posúdiť. Ale s Erikom Schmidtom mám osobnú skúsenosť. A takýto človek, keby tam bol, tak by veľmi kvalifikovane, ako Slovák, tak by veľmi kvalifikovane otreskával rad za radom tým bláznom o hlavu tie ich nezmysly, ktoré produkujú. Není tam. A toto mi je ľúto. Toto mi je strašne ľúto. Že ako máme na Slovensku ľudí, kvalitných ľudí, fakt máme na Slovensku ľudí, na ktorých môžeme byť hrdí. Ale z akýchsi pračudečných ideologických dôvodov ich zakopávame pod zem a do Európskeho parlamentu posielame ľudí, z ktorých niektorí, týmto nesiahajú ani počlenky. Lebo ja som ľudí nevyberal podľa kamarátstva. Ja som tých ľudí nepoznal. Ja som ich vyberal podľa ich kvalít. Ja teraz nehovorím o sebe. Ja fakt mi to im hrozne ľúto kvôli tým ľuďom. Že nedostali šancu ukázať, čo vedia a Slovensko nedostalo šancu, aby sa mu kvalifikovane pomáhalo. Toto je to, čo mňa hrozne na tom mrzí. Čo ma zase teší, je to, že títo ľudia do jedného povedali, že chcú ísť ďalej. Že to není nepriazeň osudu. Že toto gaunerské zmizikovanie, že ich neznechutilo a nezastavilo. Lebo ja som bol na hrane, viete, že či pokračovať v tom, či ísť ďalej, lebo ja som už dosť starý, už som bol z toho nesmierne unavený a hlavne znechutený. Lebo viem, aký moloch je pred nami. Aká hydra je pred nami. A my sme vynaložili strašne veľa energie. Každý z nich. No ja bohužiaľ najviac, lebo ja som musel byť všade. Ale aj tí ľudia. Fakt veľmi veľa energie sme vynaložili a tá energia bola vynaložená neefektívne. Lebo keby sme toľko isto energie vynaložili v tom priestore, ktorý sme nedostali, alebo keby sme ho vynaložili v priestore, ktorý nám blokovali, kde sme mali shadowbany, tak to dopadne úplne inak. To vám garantujem. Lebo, opakujem, vy tých ľudí spoznáte skôr či neskôr. A potom budete prekvapení, potom si poviete, škoda, že tí ľudia tam neboli. Lebo to sú není ľudia, ktorí zo seba púšťajú v floskuli a hovoria bezobsažné vety. Alebo majú krásny retorický prejav, takisto bezobsažný, ktorí sa učili niekde pred zrkadlom. Takže čo s tým? Tu odpoveď som už ale dal. Oni chcú pokračovať, tak budeme pokračovať, lebo tieto voľby do Európskeho parlamentu pre nás neboli kľúčové. Absolútne nie. Pre nás boli jednak skúškou logistiky, jednak skúškou organizácie, jednak toho, ako dokážeme preraziť
aj keď sme s tým odmietavým nepriateľským prostredím absolútne nerátali, až do tejto miery vedeli sme, že nezbudzujeme nadšenie na strane liptardov, ale že zbudzujeme až takýto silný odpor, tak to som tiež netušil, hej. Ale aj to je dobré vedieť, lebo z toho sa dá tiež poučiť potom. Takže viete, takéto niečo vo vás môže vyvolať buď zatrpknutie a odídete, alebo to vo vás vyvolá vzdor, ktorý potom spôsobí to, že to odhodlanie máte ešte silnejšie a už sa to potom preklapa niekde úplne inde. Že si poviete, že a just, hej? Skrátka nemôžu vás donekonečna zmizíkovať. My sme mali napríklad fakt dobrý program. Však Green Deal agendu, však to som začal ja. Už dávno. Nakoniec ju prebrali skoro všetci. Aj v Európe, lebo som založil aj tú alianciu za zrušenie Green Dealu medzinárodnú. Paradoxne plno ľudí a strán, ktoré sa k nej pridali, sú v Európskom parlamente. My, ktorí sme ju iniciovali, ja, ktorý som ju vymyslel, tam nie sme. No ale tak doba nie je nikto prorokom, sa hovorí, a to teraz nehovorím z urazenej ješitnosti, to sú fakty, čo vám hovorím. Ja vám hovorím fakty. No, ja som počúval samozrejme také reči, že mali ste sa spojiť a tom tak, ale už sa moc k tomu vracať nechcem, ja už som to x-krát vysvetlil, ale poviem to ešte raz. Podstatný dôvod, prečo sme sa ani nemohli spojiť, vlastne bolo to, že veľa z tých ľudí, o ktorých som hovoril, že sú kvalitní, špičkoví ľudia, by sa nešli spájať. Mali veľmi vážne dôvody na to, a mali veľmi vážne dôvody na to, prečo nechceli ísť do SNS, prečo nechceli ísť do republiky, lebo tam ich volali, tých ľudí. No a oni tam nešli. Oni prijali moju výzvu. Tak toto už samotné samozrejme vylúčuje nejaké spájanie. To po prvé. Po druhé, pozrite, ja mám právo predložiť aj svoju víziu videnia Slovenska. A my sme tú víziu mali. My sme presne vedeli, kde má byť Slovensko o 5 rokov. Podľa nás. Ktorá z 3 strán? Kto vám to tu povedal? Počuli ste to niekedy? Počuli ste tú debatu o tom, kde chceme vidieť Slovensko o 5 rokov? No nepočuli. Nemohli ste ju počuť, lebo nebola. Ale my sme tú víziu mali, kde má byť Slovensko o 5 rokov. Kde má byť o 10 rokov. Len nás zase nepustili k tomu, aby ste to mohli počuť. To je začarovaný kruh, ako sami vidíte. Takže v tomto smere ja som presvedčený o tom, že sme premeškali šancu dostať dobrých ľudí niekam, kde mohli mať výtlak na to, aby záujmy Slovenska obhajovali, lebo určite to neboli ľudia, ktorí by teraz žalovali a vyzývali na pozastavenie fondov, lebo sa tu strašne porušujú ľudské práva a tak ďalej a tak ďalej. Ale zase som začal hovoriť o tých chybách, hej, takže to podcenenie tej situácie z mojej strany bola veľká chyba. Že ja som naozaj tých súperov podcenil a nejak som to bral tak, že však ako
nebol som naivný, že každý musí dostať rovnaký priestor. Viem, že to tak nefunguje. Ale nejak som sa tak bral, že však budeme robiť kampaň na sociálnych sieťach. No ani to sa nedalo dosť dobre. Ani to sa dosť dobre nedalo. Takže je mi to ľúto. Fakt mi je to ľúto. Lebo nemladneme a nevieme, kedy budú ďalšie voľby, či budú predčasné voľby, alebo kedy budú ďalšie voľby. Takže či ešte niekto z nás, o ktorý som hovoril, že sme starší tam, či ešte sa nám bude aj na mňa za 3 roky chceť. No ale to už je otázka samozrejme budúcnosti, to ja teraz na to neviem zodpovedať. Na čo viem zodpovedať je to, že ideme ďalej. Ideme ďalej cestou budovania štruktúr. Všetci, ktorí sa chcete k nám pridať, si môžete stiahnuť prihlášky z našej stránky a môžete sa pridať. Budeme radi, ak nám samozrejme budete aj naďalej aj finančne pomáhať, lebo už nie na ten transparentný účet, ale už na bežný účet, lebo už je po voľbách, takže už transparentný účet ako je v podstate není teraz podstatný. A to číslo toho účtu bežného sa dozviete. No a ešte raz chcem poďakovať všetkým, ktorí teda nás tak podporili, ktorí nám verili. Momentálne sa ukázalo, že aj tá ich viera bola prehnaná, ale minimálne v čom nám môžete veriť je to, že nikto z ľudí, o ktorých som hovoril, vrátane mňa, to nerobíme zo zištných dôvodov, lebo ako nemáme na to dôvod. Fakt nemáme na to dôvod. Inžinier Hodal napríklad, hej, ktorý je jeden z najlepších zrejme pôdohospodárov na Slovensku, tiež nepotrebuje mať príjem z Bruselu a pre ňoho by to bolo, napríklad keby sa tam on dostal, hej, pre ňoho by to bolo skôr s komplikovaním života. Skomplikoval by si tým život. Takže aj on do toho išiel naozaj s tým, že chce tomu Slovensku pomôcť. Chceli sme z úrovne Európskeho parlamentu hovoriť o Green Deale, ktorý treba zastaviť. Chceli sme žiadať na podporu tej propopulačnej politiky. Veľa toho sme chceli. Nepodarilo sa. Nerobím z toho tragédiu, lebo, ako som povedal, 30 rokov, či koľko, robím túto robotu a to by fakt muselo nejaké 4 motiky vystreliť, aby sme sa s 18 000 eurami za po 2,5 mesiaca potom, ako tá strana vznikla, aby sme zaznamenali nejaký výraznejší úspech, lebo tento svet je založený na peniazoch. No, nikto z nás peniaze nevymyslel, ale tento svet je o peniazoch. Takže ja vám ďakujem všetkým, aj tých, čo ste, opakujem, nás podporili. A ďakujem aj tým, ktorí nás nepodporili, ale volili tie politické strany z nášho názorového spektra. A tým, ktorí sa tam dostali, tým samozrejme gratulujeme. Nehovorila zo mňa zášť, verte tomu, teda urazená ječitnosť, alebo zážne. Hovoril zo mňa možno smútok nad tým, že
ľudia, ktorí patria v svojej oblasti medzi špičku na Slovensku, ani nemali možnosť preukázať vám, ja o tom viem, že tou špičkou na Slovensku naozaj sú. Je to chorý systém, v ktorom žijeme. Ten je absolútne chorý, lebo tento systém není zameraný na kvalitu, ktorá by tejto krajine niečo priniesla, ale je založený na povrchnosti a plítkosti. A na ideológii. Lebo to, že nás robili neviditeľnými, tak to, či sa to niekomu páči, či nie, s demokraciou to nemá absolútne spoločné, absolútne nič. A prichádza čas, že mám obavu, opäť budeme musieť o tú demokraciu bojovať. A my budeme o ňu bojovať. Určite to nejdeme vzdávať. Aj keď teda pracovali sme za situácie, aké som vám popísal, ale ľudia, o ktorých som hovoril, chcú ísť ďalej, skrátka. Napriek tomu všetkému diskomfortu, ktorý s tým súvisel, lebo viete, sme kresťanská strana a je našou vlastne psou povinnosťou tie kresťanské hodnoty hájiť na Slovensku. No a ak je len jeden spravodlivý, tak to musíme robiť. No takže, a ten jeden spravodlivý určite je, tých je veľa. Takže pokračujeme tam, kde sme prestali. Ak zvážite a chcete nás podporovať naďalej, budeme veľmi radi, lebo, jak som povedal, nemáme veľkých sponzorov, máme len dary od vás. Takže budeme sa tešiť každému daru, ktorý pošlete. Ale jak som povedal, už neposielajte na transparentný účet, posielajte na bežný účet. Ten nakoniec budete vidieť vo videu jeho číslo, takže určite nám všetko, čokoľvek pošlete, veľmi pomôže. Na záver ešte raz ďakujem všetkým, ďakujem aj môjmu tímu, ďakujem všetkým kandidátom, ďakujem všetkým, ktorí nás volili a ktorí sa rozhodli, že nás budú podporovať. Takže, priatelia, čaká nás dlhá cesta. Ale aj najdlhšia cesta začína prvým krokom.